Problematiku stanovišť vozidiel taxislužby v Partizánskom bude upravovať nové všeobecne záväzné nariadenie. Schválilo ho mestské zastupiteľstvo na svojom aprílovom rokovaní. Mesto ním môže ustanoviť podrobnosti o výkone taxislužby na svojom území a vydať prevádzkový poriadok stanovišť taxíkov. Bolo cieľom vytvoriť pravidlá, ktoré by znamenali, že každé miesto, respektíve každé jedno vozidlo zaplatí istý poplatok za to, že takéto miesta v rámci mesta využívajú a tým pádom, že podnikajú na mestskom majetku, tak toto bude príjmom mestského rozpočtu. Po novom dostanú taxislužby parkovaciu taxikartu. Tá bude vydaná na konkrétnu ŠPZ-ku. Cena karty bude 200 eur na prvé vozidlo danej taxislužby. Za každé ďalšie zaplatí spoločnosť 70 eur. Karta bude neprenosná, v prípade, že budú chcieť preniesť na iné motorové vozidlo v priebehu roka, tak zaplatia poplatok 30 eur. Tento príjem odhadujem, že bude niekde na úrovni možno 2 alebo 3 tisíc eur, a v každom prípade tento príjem využijeme na to, aby sme aspoň v časti pomohli riešiť dopravnú situáciu v rámci mesta. Nový systém parkovania začne pre taxikárov platiť od 1. júla. Vodiči budú môcť užívať stanovištia pred železničnou stanicou bez nároku na vyhradenie konkrétneho miesta. K dispozícii budú mať nezmenený počet 6 miest. Keby sme tam dali viacej miest, ktoré aj dnes nie sú vždy tých 6 miest obsadených v niektorých časoch, aby nám to občania vyčítali, že majú tam viacej miest taxikári, pretože taxikár teoreticky môže zaparkovať aj na mieste, ktoré nie je označené miestom taxi, ale bežný občan nemôže zaparkovať na mieste, ktoré je vyhradené taxikárom. V budúcom roku má samospráva v pláne regulovať statickú dopravu v rámci mesta.